Tak si ideme užiť trošku piesku. Tak máme tu prvý deň a ideme na pláž. Ukážem vám tu niektoré pláže. Pláže sú tu piesočnaté, takže máte sa na čo tešiť. Tak práve prichádzame na jednu z pláží. Túto pláž sme navštevovali najčastejšie, lebo sa tu nachádzali tieto detské ihriská a taktiež tam vzadu môžete vidieť reštauráciu. Takže keď sme boli hladní alebo smední, nemali sme to ďaleko. A taktiež to bolo najbližšie od našej parcely. Na pláži sa tu nachádzali tiež tieto sprchy, kde ste sa mohli osprchovať buď od slanej vody, alebo od piesku. Alebo keď vám bolo horúco, mohli ste sa iba jednoducho schladiť a osviežiť. Na tejto pláži sa aj nachádzal rezort a reštaurácia Ventula, ktorú som vám ukazoval v prvom vlogu. Voda v mori tu nie je taká priezračná ako v rezortoch, kde sú kamienky. Nakoľko v tomto rezorte je piesok, tak voda je tu trošku zakalená. Je to nevýhoda, kde sa nachádza piesok. Bol som sa trošku aj potápať, ale musel som ísť trochu ďalej od pláže, zhruba nejakých 100 metrov a tam voda už bola prežasnejšia a čistejšia. Dali sa tu pozorovať aj menšie rybky a taktiež aj malé medúzy. Aj 100-150 metrov od pláže je hĺbka vody do zhruba 1,5 metra. Čiže aj tí slabší plavci tu nemajú s tým problém. A keď si chcete ísť zaplávať, tak musíte ísť naozaj ďalej od pláže, kde je hĺbšia voda.
tomto rezorte sme boli od polovičky augusta na jeden týždeň. Teplota tu bola zhruba od 30 do 35 stupňov, čiže ideálne podmienky. Teplota vody bola nejakých 22 až 23 stupňov. Bola naozaj príjemná. Mali sme aj jeden deň trošku chladnejšie, nakoľko v noci bola búrka. Tak som mal čas vám toto všetko poukazovať a natočiť. Do mora sa vstupovalo prevažne cez takéto betonové schody. Bola tu aj jedna časť na kraji z pravej strany, kde priamo z piesočnatej pláže sa dalo ísť rovno do mora. Kľudne dole pod toto video do komentára mi môžeš napísať, či máš rád more v Chorvátsku piesočnaté alebo s kamienkami. Alebo iba komentár, či si bol v tomto rezorte a či sa ti tu páčilo. Alebo či by si ho rád navštívil. Čaute. Super. Ahoj. Karoli, ahoj. Ja to relaxujem. More som vám už ukázal a teraz vám ukážem zo pár pláží. A čo sa všetko na pláži nachádza. Na pláži sa tiež nachádza takýto borecový haj za mňou, kde si kľudne v tieni môžete oddychnúť, nemusíte byť na priamom slnku. Relaxovať môžete aj na takýchto lavičkách, kde za nimi sa nachádzajú olivovníky. Je to najlepšia voľba v nočných hodinách pri západe slnka. Tak ako som vám už spomínal predtým, túto pláž sme navštevovali najčastejšie, nakoľko tu boli tieto detské ihriska. A taktiež sme to mali najbližšie od našej parcely. Ahojte námorníci. Čaute. Čau.
Mama, ja idę doły. Takéto pekné ihrisko sa tu tiež nachádza. Drevené, v štýle mora, loďky Ja mám račky tvoje. a rôzne prelizačky. No wsiądź, mama. Dada. Mama, ty musisz pomóc. Priamo na pláži. Chodź. Slnečníky a lehátka na pláži sú spoplatnené. Cena za dve lehátka a jeden slnečník je 19 eur na celý deň. Po 15. hodine už je to 15 eur. Cena za jedno lehátko na celý deň je 10 eur. A po 15. hodine je 6 eur. Ale jedna výhoda tohoto je, že vám dajú pokladničný doklad a je jedno, kde si ľahnete. V podstate, ak si zakúpite na celý deň, či ležíte tu na pláži a ak chcete sa ísť okúpať na akvapark, nájdete si tam voľné miesto a môžete tam kľudne sedieť. Tak toto funguje. Zatiaľ čo náš drobček sa hraje, naša mama relaxuje v olivovom háji. Tak máme ďalší deň. V noci bola búrka, tak sa nám trošku zhoršilo dneska počasie. Tak preto mám čas vám toto všetko pekne ukázať. Dnes po búrke hlásilo, že bude celý deň zamračené. My sme tu v noci mali iba takú slabšiu búrku, fúkal silný vietor, trochu pršalo, ale mám informácie od domácich, že Istriou sa prehnala silná búrka. Vraj to trvalo iba zo pár minút, zhruba do pol hodiny, ale bolo to niečo strašné, skoro ako hurikán. Ak ste sa nachádzali ten čas v Istrii a zachytila vás táto búrka, kľudne dole do komentárov mi môžete poslať fotku alebo video, ako to tam vyzeralo počas tejto búrky. Teraz sa nachádzam na tejto časti pláže. Včera, keď som sa prechádzal po tejto časti, tak tu bolo strašne veľa ľudí, všade slnečníky, lehátka a dnes po tejto búrke, ako vidíte, je tu prázdno. Nakoľko je zamračené a more je trochu rozbúrené. V tejto strane pláže sa už nachádzali malé kamienky, ale v mori bol takisto piesok. Na tejto časti pláže sa nachádzal aj Zatonino, plážový domček, kde sa vaše deti môžu zabávať s animátormi počas celého dňa.
Samozrejme dneska to bolo zatvorené, nakoľko celý deň hlasili zlé počasie. V tejto časti sa tiež nachádzal aj veľmi pekný minigolf. A presúvam sa na ďalšiu časť pláže, kde sa tu nachádza aj malý prístav. Kde sa dajú zakúpiť rôzne atrakcie, ako je jazda na vodných skútroch, alebo na týchto nafúkovacích atrakciách, čo vás ťahajú za skútrom alebo za loďou. A tu po pravej strane sa nachádza reštaurácia a na jej časti hore sa nachádza tento bazénový komplex, ktorý som vám ukázal vo vlogu 1. Vozila překlenuta. A momentálne sa nachádzam na časti, kde sa nachádza reštaurácia Ventula a s bazénovým komplexom privátnym na jej streche.
A teraz vám ešte ukážem sociálne zariadenia, ktoré sa mi nezmestili do vlogu 1. Sú to sociálne zariadenia číslo 2. A poďme si ich teraz spoločne pozrieť. Nachádza sa tu časť na ručné pranie a žehlenie. Sušičky a pračky sú za poplatok. Po pravej strane sa nachádza časť na umývanie riadu. Potom je tu časť na hygienu. Tieto sociálne zariadenia sú naozaj veľmi pekné, sú najkrajšie v komplexe. Sú veľmi moderné a štýlovo zariadené. A teraz sa presúvam do detskej časti. Je to časť pre najmenších, kde majú svoje sprchy, umývadlá a toalety. Nachádzajú sa tu aj tieto privátne kabinky. Práve táto bola zatvorená, tak skúsime sa pozrieť ďalej, či nájdeme nejakú, ktorá je otvorená a vám ju môžem ukázať, čo sa v nej nachádza. Tak a tu vidím už jednu otvorenú, tak poďme sa na ňu pozrieť. Je tu iba umývadlo so zrkadlom. Tak a teraz vchádzam do sprch, pánskych sprch. Dúfam, že som trafil správne. Sú celkom priestranné. Tak a tu máme ďalšiu časť sprch. Je ich celkom dosť, takže aj takto rozsiahly kemp nemá problém v tých najhorších časoch, aby ste sa prišli osprchovať. Tak a máme tu súkromné kabinky. Tieto kabinky sú za poplatok a prístup máte iba vy.
sú iba na čip, takže dvere sa vám otvoria iba s vlastným čipom a môžete ich využívať iba vy. Po ľavej strane týchto sociálnych zariadení číslo 2 sa nachádza aj grill zóna, kde si môžete grilovať na otvorenom ohni. Tu konkrétne sa nachádzali 4 veľké ohniská s roštom na grilovanie. A taktiež sa tu nachádzalo to umývadlo s pitnou vodou. Tiež sa tu nachádzajú tieto mraziace boxy, slúžia ako privátne boxy, kde si môžete uložiť vaše jedlo. Slúži to hlavne pre tých, ktorí sú tu iba v stane alebo potrebujú viac miesta na potraviny. V tejto grill zóne sa nachádza aj tento altánok, kde si môžete vychutať svoje pripravené jedlo alebo len tak oddychnúť alebo posedieť večer pri ohnisku. A teraz sa presúvam do zadnej časti sociálnych zariadení, kde sa nachádza sprchovací box pre vašich domácich miláčikov. A taktiež chemické vece. Ak sa ti moje video páčilo, tak mi daj odber, takisto like a nezabudni zvonček, aby ti neušli moje ďalšie videá. A teraz sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.